Ahojte, dnes som sa rozhodol, že si vezmem nejaký zaujímavý B&B resort, respektíve izbu, nakoľko naposledy, keď som bol u Martina, tak sa mi to bývanie veľmi pozdávalo a zaujímalo ma, ako vyzerajú aj ďalšie takéto podobné rezorty. Takže dneska sa nachádzam v komplexe Laguna 3, čiže Martin bol v 2, toto je 3, je to trošku novšie, je to zhruba taký kilometr vzdialené od seba a poďme si to teda spolu prejsť. Akurát som v podstate len prišiel, čiže ešte som dokopy nič nevidel. Všimol som si akurát tak jednu dosť nepríjemnú vec, o ktorej sa nikto na B&B nezmienil. A to je tá, že tento komplex, respektíve bazény, časť bazénov sú v rekonštrukcii. Čož mňa až tak veľmi nejak nehnevá, ale kebyže sem prídem na 2 týždne, si to buknem, prídem sem a zistím, že mi tu vrtajú a neviem čo a že sú rozbombardované tie bazény, tak veru, že by sa mi to nepáčilo a verím, že nikomu z vás. Dobre, to nevadí ale, pretože si aspoň pozrieme tento rezort, ako vyzerá. Možno niekomu z vás to pomôže do budúcna, kto by sem možno chcel prísť. Samozrejme, treba sa potom informovať, či ešte prebieha rekonštrukcia alebo skončila, lebo ináč sa mi to tu celkom pozdáva. Dobre, čiže tento rezort je trošku taký rozsiahlejší, ja som teraz už vo vnútri. Je to myslím, že nejakých 6 alebo 7 budov, ktoré sú jednotlivo očíslované, opísmenkované. My sa nachádzame teraz na konci v podstate tohto rezortu a prejdeme si to celé vonku. Tu hneď na začiatku, teda na konci je nejaké ďalké ihrisko. Čo sa mi páči, čo som v iných rezortoch nevidel, že máte jednu vlastnú cestu, na ktorú viete prísť aj s vlastným autom a zaparkovať si tu. Takže to je celkom také príjemné. Jak tak pozerám, tak tie budovy majú 5 až 8 poschodí. Takže nečaká vás tu žiadne čakanie na výťahy. Ja som sem išiel po strane po chodníkoch, ale teraz si prejdeme takto krížom cez tie bazény. Uvidím aspoň, že či sa dá dostať aj k tým bazénom, kde sa to rekonštruuje alebo nie. No, tu hneď vidím, že keby ste si vzali tieto spodné izby, tak asi nebudete veľmi nadšení. Takže to by som si určite nevolil. Tu máme taký maličký bazénik, maličký. Ponímaní, že nízka voda, malá. Takže toto je teda Laguna 3 a volá sa to, že Maldivy Resort. A za chvíľu aj dojdeme k tomu, že prečo sa to tak volá. Takže predpokladám, že tento bazén ide okolo celého toho rezortu vlastne. Ono zase, aby som pripomenul, tento rezort nie je rezort, volá sa to rezort, ale nie je to v takom klasickom našom ponímaní rezort, pretože je to vlastne normálne bývanie, hej, kde máte ročné kontrakty. Ale cez B&B alebo Booking sa to dá zobrať aj na dovolenku na 2 týždne alebo takto. Ale nie je tu žiadna nejaká obsluha, raňajky a takéto vymoženosti, proste len sem prídete a tu bývate, to je celé. A tu už začína tá rekonštrukcia, je to tu nepríjemné. Pod týmto komplexom v strede sa nachádza podzemné parkovisko, to si ešte ukážeme. Dobre, nebudem točiť tu pani zbytočne. Môj taký pocit z toho je, ťažko to hodnotiť, pretože tu je rekonštrukcia a to dosť tak špatí a nerobí to veľmi dobrý dojem. Tu som zistil, že sa už asi ďalej ani nedostanem, pretože sa tu na všetko rekonštruuje, no. Tamto hore sú bazény, neviem koľko bazénov, ale predpokladám, že sa tam nebude dať dostať. Takže ja sa teraz otočím a prejdeme sa stadiaľto teda. Akože taká vec dosť človeka na série, no. A
Ako čakal by som, že mi to dá vedieť, že je to v rekonštrukcii, keď si to chcem objednať, alebo aby to tam bolo uvedené už predtým, než si tu objednám a nejaké ubytovanie. Ale tak je to o ľuďoch, no. Stále to má len nejaký súkromník a on určí, či vám to povie, alebo nie. Toto sa nachádza trošku ďalej od pláže. Myslím, že to môže byť taký 1 km možno. Čo sa týka nejakej vybavenosti tu na vonku, tak je to poslabšie, než to bolo v Lagune 2 v predchádzajúcom videu. Tu v podstate nemáte nič dookola, ešte sa to len stavia, takže bez skútra ťažko, alebo peši môžete chodiť, ale asi sa vám nebude chcieť chodiť 300-400 metrov, pol kilometra peši, hlavne keď je teplo. Takže tu na jedine so skútrom, ak by ste chceli nejaký obchod a takéto veci. No, ja verím, že vám to bude vyzerať pekne, ale otázne je, jak dlho to bude trvať. Čiže tu všade máte taký piesoček dookola. Vidno, že aj tie budovy majú, neviem, či to je zrekonštruovaná fasáda, alebo pôvodná. Snažím sa odfiltrovať to, čo sa tu nadeje a predstaviť si to, aká je tu asi atmosféra, keby sa tu nerekonštruovalo, hej, lebo teraz je to také divné všetko, ale verím, že keby to tu nebolo, tak je to tu celkom príjemné. Dneska nám síce nesvieti slnečko, takže aj to je trošku iné. Ešte máte tu aj tobogány. A všade je takýto piesoček nanosený. Samozrejme, ukážem vám potom aj izbu a cenu, za akú si tu viete vlastne tú izbu poriešiť, rezervovať. Cena bola fajn, pretože ja som hľadal niečo dostupné, ďaleko lacnejšie než na Slovensku, keď si chcete objednať izbu. A verím, že tá cena je rovnaká, či by sa tu rekonštruovalo alebo nie. Pretože za takéto ceny sa stále dajú tu na objednať takéto bývania a rezorty. Dobre, teraz keď si toto všetko dám preč a predstavím si, že je to všetko zrekonštruované. Malo to vyzerať, pôsobiť ako nejaká skala, teda čo som videl predtým na fotke, ako to vyzeralo. Takže bolo to celkom pekné, neviem prečo to rušia. Asi to bude potom lepšie vyzerať. Ale keď si to predstavím, je to tu pekné. Myslím si, že je celkom fajn. A veľmi rád by som sa dostal hore, ale neviem, či to pôjde. Myslím si, že asi bohužiaľ nie. Ale tam je najviac bazénov, sú tam také terasovité bazény, viacero, čo som videl na fotkách. Tých miest na sedenie je tu akože celkom dosť, ale myslím si, že oni sa veľmi rýchlo minú, pokiaľ tu bude hlavná sezóna. Takže tam máme fitko, tam ešte sa dostanem. Čiže tu na v týchto rezortoch sa stále o to pekne starajú, stále to vyzerá. Hello. Takže akurát ma security stavila, že tu nemôžem točiť. Ale budem sa vám snažiť ešte niečo ukázať. Tu hneď za mnou je nechtový salón, tam je nejaký obchod. Tu sú ďalšie obchody a to máte priamo v rezorte. Takže celkom zaujímavé. Dobre, ja sa skúsim presunúť niekde inde, kde na mňa nevyskočí žiaden sekuriťák, aby som to mohol dotočiť. Tak, je to trochu nepríjemné, pretože išiel som inou cestou a zase tam bolo nejaké security, takže nemohol som zase točiť. Tak budem musieť tak po strane trošku byť. Ono v podstate ten bazén ide dookola, tak ako som vám ukazoval. A na tie horné bazény sa teraz bohužiaľ nedá dostať kvôli tej rekonštrukcii.
sa trošku zastavím tu na. To nie je normálne, zase na mňa niekto pozeral, že tu sedím a točím, že či točím. Je to zvláštne, lebo väčšinou to nie je problém, vonku to nikdy nie je problém, ale tak toto nie je verejné priestranstvo, takže nemáte právo tu točiť, pokiaľ vám to nedovolia, čiže môžu vám to zakázať. Teda robiť tu nejaké takéto videá. Pôjdem sa presunúť na izbu, ukázať vám, ako to tam vyzerá. A dotončíme to video asi tam, pretože tu sú na mňa samé také divné pohľady. Neviem, či vedia, že tu nebývam, pretože tu je akože zakázané chodiť takto bývať, aj keď to takto majitelia týchto bytov robia, ale je to akože zakázané. A mali by ste tu mať normálny kontrakt a jedine takto tu nabiť. Takže možno to je ten problém, lebo sa ma aj pýtali, že kde bývam. Takže skočíme si ukázať tú izbu a dokončíme to tam. Tak, nachádzame sa na 4. poschodí. Tie byty sú tu celkom dosť nasekané vedľa seba. Asi tu budú samé takéto nejaké menšie jednotky. A takto potom vyzerá takáto izba na B&B, kde máte zámok s kľúčom. Táto izba je štúdio, takže vlastne garzonka, čiže je tu takáto malá kuchyňa. Tak toto bude lepšie. Takže je tu takáto kuchyňa. Niečo si tu viete navariť samozrejme. Tu nás zvykne byť práčka, tu na nie je, takže predpokladám, že práčka bude v rezorte. Väčšinou to tak býva. A nenašiel som to, čiže neviem vám to sľubiť, že tu je, ale väčšinou tu sú tie pračky. Maličká kúpeľňa, sprchový kút a potom samotná izba. Myslím, že to bude nejakých okolo 30 m2. Tento gauč si myslím, že sa bude dať ešte rozložiť. Tu máte posteľ, neviem čo to je, 180 možno. Klima, telka, skriňa jedna a balkónik s výhľadom. Myslím si, že na žitie pre mňa osobne malé, ale na dovolenku stačí úplne. Častokrát som mal aj oveľa menšie izby, 16 m2 a dalo sa to jednoducho aj na pár dní. Už na nejaké 2-3 týždne je to malé, ale toto stačí aj na 2-3 týždne kľudne. Keď sa takto vezmete. Nie je s tým absolútne problém pre jedného, pre dvoch. Keďže tu na väčšinu času aj tak trávite vonku, či už by ste ho trávili tu na v rezorte, alebo niekde vonku. Dnu sa zdržiavate málo, čo je niekedy nejaký zlý deň, že prší a takto. Takže poďme aj zbytočne brať nejaké väčšie izby, keď ste jeden alebo dvaja. Čo sa týka vlastne ceny tohto ubytovania, tak toto konkrétne stalo 22 € na noc. Tie ceny v takýchto rezortoch sú stále za takú, približne za takú istú cenu. Od 20 do 30, max 35 €. Potom nejaké takej vyššej kategórie sú za nejakých 40-50 €, nejaké výškové budovy, napríklad jak vidíte tamto v diaľke, toto je Copacabana, to je najvyššia budova tu na v Pattaji s najvyššie položeným bazénom na 56. poschodí myslím. Tu je zase iná, toto je Riviera, Ocean Drive a tu sú ešte nejaké ďalšie 3 budovy, čiže v takýchto budovách to stojí okolo 40-50 € na noc. Ale neznamená to, že je to niečo strašne lepšie. Tie izby sú rovnako maličké, za takú cenu tiež 30-35. Takže tak. Tento rezort má A, B, C, D, E, F, G myslím, čiže tým pádom 7 budov, 7 takýchto jednotiek. Ja som bol akurát niekde tamto pred koncom, respektíve pred vstupom, kedy ma stopli, že už nemôžem točiť. Nechcel som ich zbytočne provokovať, takže radšej to dokončím len tu na. Aj tak sa nevieme dostať na tie bazény. Tie bazény sú vlastne
tamto. A maximálne na fotke vám to viem ukázať, čož mi je trošku ľúto. Hlavne mi je ľúto, že mi to nikto nedal vedieť, že tu je rekonštrukcia, lebo by som to určite nevzdal, zobral by som nejaký iný rezort, hej, kde by som to v kľude vedel ukázať všetko bez nejakého narúšania a tak ďalej. Dobre, nevadí. Každopádne myslím si, že za túto cenu to nie je vôbec zlé bývanie. Keď si odmyslím tú rekonštrukciu, keď skončí za 22 €, keď si to ešte zoberiete dlhodobo na mesiac napríklad, tak vám dajú zľavu, stále to tak je, aspoň cez Airbnb portál, tak by vás to možno že vyšlo, ja neviem, 500 €, 450. Takže to vôbec nie je potom zlé za takúto cenu. Ešte ste mi písali v rámci tohto bývania, že treba rátať aj s nejakou letenkou tu na. Jasné, treba rátať. Všade kam idete, tak riešite nejakú letenku. Pokiaľ sa bavíme o nejakej dovolenke, tak vtedy si treba uvedomiť, že áno, tá letenka vás vyjde priemerne 650 až 850 € na osobu, spiatočná. Ale zase si treba uvedomiť, že to, čo dáte na letenku, už tríte potom na všetkom ďalšom. Na ubytovaní, na stráve, na zabave, proste na všetkom. Do Thajska sa nechodí na dovolenky štýlu, že idem na najlacnejšiu dovolenku, o tom Thajsko nie je. Thajsko je o tom, že si tú dovolenku užijem naplno. Hej? Je to pre väčšinu ľudí, čo som počul, je to najlepšia alebo jedna z najlepších dovoleniek. Takže áno, nie je to nejaká nízkorozpočtová dovolenka. Podľa mňa treba vám 2-3 tisíc € na osobu, pokiaľ tu chcete ísť na 3 týždne. Pretože len letenka a ubytovanie môžu vyjsť 1300 €, 1500, môžete si vybrať aj lepší hotel a tak ďalej s raňajkami. A na následne ďalšiu zabavu tých 1000 € vám treba, možno aj viac. Ale je to ekvivalent toho, čo by ste v Európe zaplatili možno 10 000 €. To si treba uvedomiť. Takže nebavím sa tu o tom, že toto je najlacnejšia dovolenka, to nie. Len sa vám snažím nejak objektívne zhodnotiť, aké sú tu na ceny, keď už sa rozhodnete sem prísť alebo zvažujete, tak aby ste v podstate vedeli, do čoho idete a čo môžete očakávať. Pokiaľ sa tu rozhodnete ostať dlhodobo, tak v tom prípade letenka nezohráva absolútne žiadnu rolu, myslím jej cena. Pokúsim sa vám to vysvetliť. Pokiaľ ste nejaký živnostník alebo proste máte nejakú dobrú prácu na diaľku, zarobíte 2-3 tisíc €. Tu v Thajsku je 2-3 tisíc € asi 7-10 tisíc € hodnota. Takže keď si vezmete, že máte nejaký byt za 300-500 € plus platíte niečo možno na Slovensku, alebo neviem, proste máte nejaké fixné náklady 1000 €, tu máte nejaký paušal a tak ďalej, ostáva vám ďalších 1000 € povedzme, tak to je ako keby vám na Slovensku ostávalo 3-4 tisíc €. Hej. A z 3-4 tisíc na Slovensku, s tým, že čisto je to na život, na to, na čo chcete, nie na výdavky, je tá životná úroveň strašne vysoká. Takže toto je hlavný dôvod, prečo sem chodia ľudia a rozhodnú sa tu vlastne ostať natrvalo na niekoľko mesiacov, rokov, pretože za tie isté peniaze si tu dovolíte oveľa lepšiu životnú úroveň. Nehovoriac o veciach ako aké je tu prostredie, akí sú tu na ľudia. Ja osobne som ešte nebol v krajine, kde by boli ľudia príjemnejší ako tu. Nehovorím, že také krajiny neexistujú, ale z toho, čo mám pocestované, som sa nikdy nestretol tak zoširoka s tak príjemnými ľuďmi, ako sú tu. Hej. Všade sú aj príjemní ľudia, aj nepríjemní, aj tu je to tak. Ale s tými nepríjemnými sa stretávate len veľmi, veľmi zriedka. Takže je tu viac tých výhod. Samozrejme sú tu aj nevýhody, hej. Už mi aj niekto písal, že nemám to tak ospevať, že aké to bolo dokonalé. No jasné, že to nie je dokonalé, hej, nič nie je dokonalé. Proste je to krajina tretieho sveta, hej, v rozvoji, takže nie je to dokonalé. Nerecykluje sa tu, idete vonku, máte tu sačky po zemi a takéto veci, hej. Je tu taká špina všeobecne. Takže má to aj svoje nevýhody, hej. Ale pozrite sa, chodia sem žiť ľudia na dôchodok z Anglicka, z Austrálie, z Ameriky,
pretože sa tu cítia lepšie než doma. Takže niečo na tom bude jednoducho, hej. A mne sa napríklad za celý deň nestane, aby ma tu niekto nastral niečím. Proste to je veľmi, veľmi ojedinelé. Kdežto na Slovensku na každom kroku sa niečo deje, čiže je tu úplne iný štýl života. Je to tu kľudnejšie, pokojnejšie, ste tu taký vyrovnanejší a dokážete si tu na viac užiť ten život, hej. Samozrejme, môžete byť typ človeka, ktorý proste si ušetrí tie peniaze, čiže pokiaľ bude žiť rovnakým štýlom ako na Slovensku, tak samozrejme, že tu na hodne peniaze aj ušetríte, čiže to je na vás, hej, ale väčšinu ľudí, ktorých poznám, tak si napríklad nevaria, hej, stravujú sa vyslovene vonku, pretože vás to vyjde za celý mesiac možno 400 €, hej, s tým, že sa stravujete 3-krát denne vonku, čož u nás sa nedá dovoliť si len tak, takže je to stále o tom, čo preferujete. Nie je to možno krajina pre každého, niekomu bude prekážať teplo, hmyz a takéto veci, to sú ďalšie nevýhody, ktoré tu nás sú proste, hej. Sú tu šváby premnožené, ja neviem, komáre a kadečo, proste je to tropická krajina. Takže má to aj veľa nevýhod, ale veľmi veľa ľudí proste na túto krajinu nedá dopustiť a proste sa tu cítia dobre, no. Takže asi takto, aby som to zhodnotil, hej. Takže pokiaľ tu chcete prísť a viete, že o čom už Thajsko je, tak vám to vysvetľovať nemusím. Ale tí, ktorí nevedia, tak nie je to len o tých cenách, hej. A keby tu boli ceny rovnaké, tak stále tá krajina má čo ponúknuť. Tie ceny sú takým bonusom, hej, takže takto. A hlavne netreba to brať takto, že keď ja tu rozprávam o tých cenách, že vám chcem nejak nahovoriť, že príďte sem, bude tu lacná dovolenka. No nebude tu lacná dovolenka, pretože ako náhle je niečo lacné a dostupné, tak si budete užívať všetko a nakoniec sa to nakopí a bežne tu poznám ľudí, ktorí minú 5 000 € mesačne. Hej. A pritom, ani neviem ako, ale pokiaľ si užívate zábavu, tak na to sa veľmi rýchlo dajú rozbiť peniaze. Hej. 5 000 € proste za mesiac sa na zábavu v baroch a tak ďalej dá veľmi ľahko rozbiť. Zase je to ekvivalent sumy, zábava je stále najdrahšia všade na svete. Keď si zoberiete, že pôjdete na Ibizu, tam tých 5 000 rozbijete za týždeň, za 3 dní, keď chcete. Takže nie je to až tak veľa zase, hej. Ale to je každého vec, na čo vlastne využíva peniaze a čo má rád na danej krajine. Takže ja som vám chcel ukázať, aké ubytovanie tu je možné dostať za 20 € na B&B. A chcel som sem prísť pretože takéto rezorty sa mi páčia. Chcel som vidieť zase niečo nové, nebol som tu ešte. Trošku ma sklamalo, že tu nemôžem točiť. To sa mi ešte nikdy nestalo. A taktiež to, že sa to rekonštruuje, je dosť veľká škoda. Ale určite sa poviem pozrieť ešte na ďalšie rezorty, ktoré verím nebudú v rekonštrukcii, aby sme si ich užili naplno. A nemám popravde sa tu chodí skúpať ani nič, no. Ale keby ste si to zobrali z tej druhej stránky, zaplatíte 20 €, máte tu, ja neviem, možno 7 bazénov. Ja viem, neukázal som vám ich, ani ja som ich nevidel len na fotke. Ale každopádne za 20 € máte kde prespať, celkom pekné ubytovanie, máte plno bazénov. Akože fajn, hej? Kebyže mám nejaké iné ubytovanie, alebo chcem nejakú zmenu, čiže kľudne si to zobrať ale na 2 dní, hej. Nie sme v centre, niekomu by to možno vadilo, že chce byť priamo v centre. Tu na ste od centra, no keď pôjdete napríklad motorkou, Boltom, tak asi možno to 5 km, zoberie vám to asi 1,50 € možno, prepraviť sa tam, alebo tuk-tukom. Takže nie sme priamo v centre, sme v podstate blízko Jomtiemu, nie v centre, takže je to trošku iné. Ale ja si myslím, že na dlhodobejšie bývanie sú lepšie tieto lokality ako v centre. Takže to je tiež jedna z ideálnych. Ale mne osobne by viac vyhovovala tá Laguna 2, nakoľko tam bola super dostupnosť. Tam ste sa pešo dostali k tuk-tuku, čiže za 10 batov, za pár centov sa viete prepravovať po meste. Hneď v bráne bolo kopec reštaurácií, obchodov a tak ďalej. Tu nás ste trošku odrezaní, že potrebujete motorku, ale zase nie je to nič hrozné. Za minútu, dve ste zase pri tých obchodoch, hej. Takže takto. Na budúce by som možno skočil do nejakej takejto budovy. Tam dúfam nebudú žiadne rekonštrukcie.
ale ako nie je to tu zlé. Nie je to tu zlé, len ja tu momentálne nemám dobrý pocit z toho, kvôli tej SBS-ke, ktorá mi zakázala točiť a kvôli tej rekonštrukcii. Možno aj to počasie trošku, ale myslím si, že to akože nie je zlá voľba byť tu na. Ja som čítal samé dobré recenzie na to, preto som sem prišiel, hej, keď som bol vedel, že tu je rekonštrukcia, jasné. Ale ináč fajn ubytovanie. Za 20 € na noc akože mal som oveľa horšie ubytovania v Thajsku aj za viac, aj za 30, aj za 40 € možno. Takže za túto cenu určite v pohode. Minimálne viete, že za 20 € za takúto cenu si viete tu nájsť podobné rezorty, už podľa toho, ako sa vám čo páči, v akej lokalite a tak ďalej. Dobre, trošku viac som sa rozkecal, možno viac než som chcel, ale verím, že sú to pre veľa ľudí z vás dosť cenné informácie. Samozrejme, pokiaľ by vás ešte niečo zaujímalo, kľudne mi dajte vedieť do komentárov, pokúsim sa na to odpovedať, prípadne spraviť o tom video. Ešte veľa ľudí z vás zaujímali víza, takže o tom spravím samostatné video, presne o typoch víz, čo to stojí, kedy sa to platí a takéto detaily okolo toho, pretože je to veľmi dôležitá vec, pokiaľ sa tu chcete zdržať dlhodobejšie a je potrebné o tom mať dobré informácie. Samozrejme, aby ste sa ani toho nebali, nie je to nič hrozné, dá sa to vybaviť veľmi jednoducho, podľa mňa možno najjednoduchšie, ako sa len dá. Samozrejme, stojí to nejaké peniaze, možno nejaký čas, o tom si ale porozprávame potom v nejakom inom videu. Tak ja teda budem končiť, držte sa a vidíme sa v ďalšom vlogu. Čaute.